Ahojte, moji milí. Tak, dnes ma to priviedlo k malému odkazu cez kartičky srdca a duše. Anielské karty srdca a duše. Tieto kartičky mám už od začiatku asi, ako sú vydané. No vtedy sa mi zdali teda pre výklad pre mňa veľmi zložité. Lebo vtedy vlastne ešte v tom čase som sa veľmi riadila knižkami, ktoré vlastne sú k tým kartám, všeobecne ku kartám, ale neskoršie som už začala karty vykladať vlastne pomocou mojich vhľadov, cez intuíciu, cez moje vnútorné vedenie. Takže v podstate niekedy si pozriem, keď ma to zaujme, že čo tam je písané, nejaký odkaz, nejaká správa, niečo dôležité. Ale v podstate veľmi to nehľadajte u mňa v knižkách, lebo naozaj teda ma to vedie skôr dávať svoje vhľady. V podstate to, čo sa mne deje bežne v živote, aj vám teda, v podstate každý kartár alebo človek, čo rozpráva nejaké na YouTube prednášky alebo proste niečo potrebuje druhým odovzdať, tak v podstate aj hovorí dosť o sebe v prvom rade, tak to bude aj dnes tak. Vybrala som intuitívne túto kartu. Pozrela som si v knižke, že ktorý to má vlastne anjel, o ktorého anjela ide. Takže je to anjel Ramiel, svätý anjel, strážny anjel jasnosti. Táto karta nám osvetľuje životné otázky cez anjelskú múdrosť, cez anjelské svetlo. Takže ja by som vlastne povedala moje vnemy posledných dní alebo poslednej doby a v podstate, čo ja vnímam cez tento nádherný obrázok, cez moje vlády je to, že je to učenie sa alebo život tu a teraz v novej ľahkosti, v nových energiách, ktoré sú teraz veľmi silné a každý deň aj mne sa niečo deje. Nehovorím, že je to každý deň ľahké rúžové, ale už som sa naučila brať to z nadľadu a vždy proste, aj keď sa nám zdá, že sa nám dejú ťažké veci silné, alebo že povedzme, že to vníma niekto ako zlé, tak vlastne všetko je pre naše dobro a učí nás to hlbokej vnútornej pravde, predovšetkým sami k sebe, úprimnosti a otvorenosti. Byť autentický, sami k sebe a žiť život taký, po akom sme túžili možno aj od celej existencie našej duše. A v podstate tá duša nás tomu vedie cez tie prekážky, pretože keď ju nepočúvame, tak ona nás k tomu vedie opakovane znovu a znovu. Ale my už keď sa naučíme tú dušu vnímať a vlastne ísť tým smerom alebo ísť tým plánom duše, tak už som zistila, že vôbec si nemusíme dávať ani žiadne zámery, žiadne priania, proste len sa nechať viesť cez tú intuíciu, cez tú dušu, cez to srdce, cez to telo, počúvať to telo, počúvať tie proste jemné a niekedy už potom aj silnejšie ich prejavy, pretože už potom len plynieme. V podstate je to potom také plynutie a potom je tam naozaj tá ľahkosť bytia, lebo vnímam tohto motýla, že je taký ľahký, taký dúhový, taký jemný veľmi. A v podstate potom vnímam aj ten život taký v tej ľahkosti bytia, tej radosti, v tej spontánnosti, autenticite. Vlastne ako keby naozaj ten živý život, život v raji, tá nová zem,
ale samozrejme, že to vedie cez tie odloženia všetkých tých zbytočných záťaží, cez tých programov starých, cez proste 1 500 000 názorov, ktoré sa s nami už nestotožňujú, ktoré nám lezú z minulých životov, z rodov, z detstva, proste zo všadiaľ možne, čo ani nemáme šajnu, z paralelných životov, astrálu a tak ďalej. A pokiaľ všetky tie s prepáčením strákotinky nedáme dole, tak sa nám potom naozaj ťažko žije. Teraz sme k tomu stále dennodenne vyzývaní a ideme naozaj do takých hĺbok, čo sa nám možno ani nesnívalo, že sa to dá, že pôjdeme, ale smerujeme naozaj k tomuto ľahkosti bytia, k tejto radosti, že sa tešiť ako malé decka, ako proste byť šťastný z drobností, z maličkostí, z toho, že sa idem korčulovať, z toho, že idem na krásny koncert, proste vytvárať si tieto drobné maličkosti, alebo aj veľké, každý jeden deň. A potom nám to pôjde ľahšie. Aj keď nehovorím, každý deň sú nejaké veci potrebné riešiť, ale záleží naozaj od toho uhla pohľadu, že ako my už sa na to dívame, tak potom už sa nám to všetko robí ľahšie. A naozaj si môžeme potom každý jeden deň vychutnať niečo krásne. Niečo krásne a ten život sa potom začne skladať z tých krásnych vecí a je ich stále viac a viac. A plňme si svoje sny. Každý jeden deň začníme maličkosťami a potom naozaj sa dostaneme k tomuto krásnemu motýlu, ktorý je v každom z nás zakuklený a možno už naozaj vyletel a užíva si ten život v tej ľahkosti bytia. A tam všetci smerujeme. Len naozaj, možno si to nie každý tak zadal, možno nie každý už má na to tú silu, tú odvahu, tú iskru, to chcenie, ale naozaj je to na každom z nás a tie možnosti sú tu otvorené. Len proste sa odvážiť a ísť svoju cestu a nie cestu svojej rodiny, svojich rodičov, svojho rodu. Pokiaľ proste je tam veľa tých zápletiek a tak ďalej, tak samozrejme ešte to treba všetko tie uzly rozuzliť. A toto ja každému prajem, aby našiel tie gule, prepáčením, tú odvahu a aby išiel si tou svojou cestou a naplňal ten svoj plán, to svoje poslanie, tú svoju cestu, tú cestu svojej duše, aby sa naozaj riadil tou svojou intuíciou, tými svojimi pocitmi, ktoré ho vedú, lebo nás vedú. Je to tak. Len treba byť vnímavý. Takže toto je ten